Jala, velbloude. Můžem si hodit synchronicitu asi sem a sem. By mi asi malo odhalit všetky tyto města, čo jsou cestou do Bagdádu. Keď som na prvom streame sem išiel do toho Bagdádu, tak a dal som mapku a potom som sa z nej vyhodil, tak z nejakého dôvodu mi akoby nenačítalo vôbec textúry. Mal som neviditeľnú postavu. Nevidel som žiadne NPCčka. Všetko vypadalo, akoby to bolo 360p na YouTube. Akar kaf. Hold on, to máme vyšplhat tam hore. Uf. Něco chytit? Okay, to jsem nechcel, never mind. What the fuck am I? Jsem v nějaké zakázané oblasti. Ups. What's going on? What happened? I don't know. Jdeš sem? Pojď se sem pozret, tu je něco. Co se mu stalo? Padají jako muchy. Nikdo neví prečo. You are with me. Got you covered. Better see my eyes. Hey. Tu je niečo, poď sem, poď sem. On sem ani nepríde. Víte srandu. Já jdem za tebou. The fuck? Hledá do stěny. Hovorím, AI jak v Starfieldě. Přesunout. Wait, what? Oh, I see. Já se stavím, že to je nějaká questová lokalita, kde se dostaneme neskôr. To nějak položit? Co mám hodit o něco? O, oh, ok.
Nice, nice. Sa hore dá možno vyšplhať. No, keď sám tam je strom. Sme dvoch, myslím, že dvoch. Pre koľko mám vracích dík? Dve. Nice, nice. Doslova môžem takto vražiť všetko. Zdraví, čo bude z nás ku koncu hry. Asi totálne vražiaca mašina. Milión skillov poanlokovaných. Chodí sa mi vôbec chodiť hore poento? Čo tam je? Oh nice. To nie je späť. Moje tajný prechod. A to som chcel pôvodne len vyliesť hore. OK, takže späť pôvodnej misii. Yeah.
Takže tentokrát nám vysunuté tehly pre istotu označili bielou. By to hráča nemiatlo. Kde môže ísť? To je od nich milé. Vypadá hodne podivno tá hora, na ktorú sme vyliezli. To ne... Vypadá to ako nejaká stavba, ale vypadá strašne umelo. Vyzerá vôbec prirodzene. Here we go again. Nejak naozaj sú také podobné šutre. A viem, že sú také podobné, akurát, že sú štíhlejšie väčšinou. Ale, akože... Ale ak si si všimol, tak akoby tam ten základ toho šutru boli tehly a vrch bol akoby prirodzený. Preto som hovoril, že to vypadá trochu neprirodzene. To vypadalo, ako by sa snažili obstavať tam niečo. Počkej, kde sme tady to išli? O, na tiež vodopád. Neviem prečo, či to je klávesnicová myšou, ale vy musíte akoby mačkať space alebo držať space, aby on robil tie parkourové triky, ale občas ho nedržím a aj tak sa za niečo chytí. Neviem, či to je bug alebo... alebo feature. My sa vlastne môžeme asi odportiť, nie? Či sa mi chcem pozrieť. Myslím, že tam neprepadnem do nejakého dungu. Je môj odvoz. Boltík, poď sem. Potom budeme musieť ísť do Bagdádu, zase strhávať plagáty. Mám wanted na 3 zo 4. To znamená, že každý druhý po mňa aj decka budú ukazovať, že som zloduch. Asi nevšímajte, ja vám len idem tak peskem. Čaute. Yeah.
Čo to je, nejaká vykopávka? Schválne, či tunak bude niečo na dne, lebo zatiaľ mi príde, že keď sa potápate, tak to vypadá dosť underwhelming. Lebo v Witcherovi trojke to vypadalo lepšie. Tu niečo je, ale asi. Veľmi pravdepodobne mi dojde kyslík. Shit. V nejakých prastarých ruinách? Ugers. Pamätáte si, ako som povedal, že dúfam, že sa nedostanem zase do nejakého random dungeonu? Well. Here we go again. Za tým. Tri. Päť. Dva. Nie som predbehol lore trochu. Sem sa si dostaneme neskôr. To sú relikvie prastarých. Dobre, máme sem rýchle cestovanie, takže sem vieme dotrpať nich. Čau, hitmen, ahoj, ahoj. Môj starý domov. Dobre, to musíme ísť do Bagdádu. Bagdádu. A čo mi ho neoznačilo? Lebo je to tu. Dobre, ale potrebujem postrhávať wanted poster. Poďme na chvíľu do Bagdádu. Ja tam postrhávam nejaké plagáty metalových kapiel. Môžeme ísť naspäť. Takom dlhá ináč loading screena. Mi to bude... Shit, chcel som skočiť. Na to, že mám skoro najrychlejšie SSDčko, aké sa dá zohnať. Príde, že Starfield aj ostatné hry, čo mali dosť loading screenov poslednú dobu, tak to mali podstatne kratšie. Možno urobili niečo ako u Mass Effect 2. Keď vznikala Mass Effect 2, tak to bolo také obdobie. Bolo obdobie, kedy sa akoby začali meržovať určité feature z konzolí a hlavne uprednostňovať konzole pred PC, čo sa týka portov a teda. A PCčko bolo podstatne rýchlejšie, tak keď BioWare urobili Mass Effect 2, tak umelo zvýšili na PC dĺžku loading screenu, aby bola rovnaká ako ľudia, čo majú na tedajších konzolách, na Xboxe a PlayStatione.
by sa necítili, že sú nejakí ukrivdení. Hej, hej. Počiatok konca, čo vám poviem. Ne, that's not me, lady, you wrong. Po Valhalle je to raz toľko, to by som musel ja zahrať Valhallu, vieš ako, to musím otestovať na tom istom RSDčku. Ale hej, pamätám si, že Ubisoft má overall, keď už má loading screen, tak sú dlhé v tých hrách. Čauky mňauky, Pindy, ty máš dobrú náladu, že? To je dobré vedieť. Mi to ukazuje dole. Prvé mena je ďalší wanted poster, kde sú? Tu je 40 metrov. They are looking for me. Hey, a ešte jeden. Greetings, friendo. Mám väčšinou dobrú. To sa mi páči. I have a gift. Vylepším počiatočný gear na max. Eprv. Mi príde podstatne lepší. Čo vám poviem, pay to win. A už nemám železo. Please. Nevieme mu ešte predať tie hovadiny, čo máme? Vylepšiť vzhled. Všetko? Že inému obchodníkovi viem tie bežné veci, čo zbieram, predať. Lístky na blízkom sa prvýkrát tento rok nevypredali. Divím, že sa vôbec vypredali posledne. Oni z toho blízkonu urobili tak trochu taký kult. Takže kedysi ten BlizzCon bol určite legendárny, o tom potom. Ale tie lístky tam zdraželi medzi rokmi 2010 až 2020 tak šialene. Že dať 100-200 eur ešte by som povedal OK, ale ono to išlo na pár stoviek potom neskôr a to už akoby, že by som ich osral, to je šialená suma. Dobre, ešte potrebujem čo, jeden plagát dať dole? Jeden plagát, to je niečo. Že jak moc už v takom momente chcem navštíviť BlizzCon. Oh shit. You got nothing. Počkaj, ešte toto cestou strhnem. Kukni, už o mňa ani neviete. Dobre, chat, uvidíme. Ideme niečo otestovať. Hej, že keď ma naháňajú a ja dám mapu. A skúsim sa rýchlo portnúť, či mi to hra dovolí, alebo nie. Myslím sa vlastne nedá portnúť, čo tu nemám vyhlídku do prdele. Dobre, a sem. Ok, majú to zablokované, aspoň že to. To som v nejakej zakázanej oblasti. Počít. Len. Catch him. To je zlatá turhla. 150 metrov, 180. Zasekol som sa oschol. Toto je ako kúpanie v Gange. Niečom krajší.
Tam sa nechytíš? Jaký čen by to dal? To je v rámci nejakej pevnosti? OK. Myslím sa neviem teleport... Neviem. Dobre, čo máme najbližšie? Čo sa sem stále neviem teleportnúť, čak už ma nenaháňajú nepriatelia. Ja už viem prečo mi, kým si tuším v zakázanej oblasti, tak sa neviete teleportovať nikam. Zime teraz. Oje, dobre už to ide. Hej, môj Amirov kamarát, čo sme ho volali na CS, hravel, že keby to bol BlizzCon, tak ide hneď. Že ak by to bol BlizzCon, ako boli BlizzCony medzi ešte tak nejak v 2010, 2008, na ten by som išiel tiež. Čo mne sa BlizzCony páčili. Tom potom. Potrebujem nejak veľmi šikovne zliesť a nezabiť sa a neskakať hen tam, tej djúry. Povedal som nezabiť sa. Hej, to funguje tiež. Ešte, že fall damage je tu urobený pepega. Nejakého dôvodu nechcel zliezať. Ej však to, on podľa mňa nemá predstavu, čo je to dnes. Ja nechcem kecať, ale zdá sa mi, že posledne, čo som videl BlizzCon ceny, tak to bolo okolo nejakých 600 či 800 eur. Čiže... akože neviem, kto by na to dal dneska prachy. Viem fakt, že to musíš byť úplný, že... fanúšik, flash cult. Type of person. Musíš proste milovať všetko, čo vydá. Si musíš rozohrať WoWko Dragonflight a úplne na tom ujíždeť, akí sú tí dračkovia. Úžasný. Hej, musím si v tom základnom meste v prvom odhaliť niekde synchronizáciu. To je jediné, na čo sa dá si teleportnúť. Základňa teda, ale tam nemáme. Je toto niečo nové? Vlastne môžeme tu pokúkať s vtákom, čo tu je takého. By mala byť výhlídka, že jo? Ja. Nechápem, že tieto veci kradnem pred tými občanmi, ktoré ich vlastnia, sa nič nedeje. Ale ak ma vidí guard, tak je zlé. Majiteľovi to nevadí. Strážam to vadí. Máte vnúka? Čestula. Teraz sa modliť, nech...
Minule, keď som to skúšal, z nejakého dôvodu sa občas ako mi tam prehodí cez to okno a občas proste len vyletí cez to okno von. Taký suicide person. Dobre, máme celé mesto odhalené. Metrov. Point of interest, ináč by mi to tam neukazovalo. A piknutie. Ahoj. What happened? What happened? I don't know, check him. Smart AI. Hey, what? God mercy! Where are the soldiers? I don't know. Hold up! Dobre, moc som sa s nimi hral. Teraz nič nevidím, že... To nesmiem robiť, že si ich označujem, lebo potom sú celý čas červení a ja vlastne neviem, či periujú, alebo... Mám dodžovať. Focus. Zastavenie času je tak OP. No a môžeme zase strhávať plakáty. Dobre, to som ho... Robím kraviny. It's my head. The guards will be ever vigilant. Basim? It's really you? Nihal, I... Say nothing, ya Sadiqi. I am as sorry as you. I have so much to tell you. And I you. We will grant each other an audience. But first, I must know something. What? Why are you dressed like a peasant? Perhaps I have less to tell you than I thought. I think I can surmise what our time apart has been like for you. And you? You have not been living here, I hope. Povedala oblečený ako peasant. Myslí ako perský princ.
On what? Dýkou času. Why do I know this? Because you have seen it. Dokonca mám účes a bratku jako Jill Gyllenhaal. A ona pově, že jsme peasant. Why? Because I too have seen it before. I know not where or when. Only that I have. Whatever it is, it calls to me. I intend to unravel its mystery, and so should you. But of course, duty calls. Stop. I will bear it in mind if it means you will spend more time outside these musty walls than you do within. You really do spare a thought for everyone, don't you, Basim? Araki lahika. The Order of the Ancients are far from defeated. Master Roshan is certain to have a plan brewing to uproot them. And perhaps I should look into... Nehalino volání. Nihal's obsession. It seems Nihal is trying to discover the location of a secret chamber. Tato ikonka 50 metrov. Oh me. That person looks suspicious. I should investigate. It may be boring here, but the exciting posts tend to get you killed more often. My stomach keeps making these strange noises. Keep it moving, please. Je to, že ho len zavraždiť? Mě netuším, kdo to je. Just fucking kill him. Strange shard. In my hand. What is it I want? Oh, come out. Peace. Tajemný úlomek. Uvidenia. Už stihli vyvesiť aj posters. Sú rýchli. Mi ukazuje, že to je někde 2 metre. What? 9 metrov. Kde je to? Best key to the shadows. So clueless. Tu máme bodov 1, to mi nestačí. Oáza severně od Dun Ang Aquaraku. Našel jsem podivný úlomek u jedného člena řádu. A ono není tam, kde jsme boli? Není toto náhodou? Ta oáza.
Náhodou nás to neposiela tam ty tajné miestnosti boli predtým. This must be the oasis Nihal had in mind. What is this? Hey, you. No? What the fuck? What the? Bro. Oh, shit. Ano. Very good. Hold on. Opis od Al Ghul, počujeme vícepracovníku na jižní stavbě. Tak. Already unearthed the shards. I should keep an eye out for them. What? Hmm? Takže si to tu môžeme dať znovu, túto oblasť, akurát, že tentokrát tu budeme mať aj nepriateľov, cool. Tam písalo všetko. Počujeme vícepracovníku na jižní stavbě, přestaňte kopat a co nejdřív mi je přivete, dokud nenajdete způsob, jak se dostat do místnosti pod oázou, budou muset být úlomky neustále pod ohledem. A Bean je bude mít neustále u sebe, tvůj služebník z řadu Al Ghul. Nice. This leads. Máš asi krátkodobú stratu pamäti, čo? What magic is this? Surely there is a way to diminish it. A teraz až vieme unlockovať asi. Takže jeden úlomok asi bude znamenať jeden dielik. Okay. Plož 3 tajomné úlomky. A mám jeden. Zbírané úlomky 1 z 10. To mi teraz povedia. OK. Tak nič. Dobre, čiže to je ďalší side quest. Že musíme hľadať úlomky. Teda potrebujeme ich 10. Dostaneme za to nejaký nový gear. Tu je kudla. Vypadá, že je meč. A čo je? To bude nejaký asi armor? Oh yeah. Budeme mať nejaký futuristický armor. Budeme ako Marvelový charakter. Je úžasné, chat. Dať teleport sem a prejdem mestom, či nájdem nejaké tie úlomky. Budú mať asi random NPCčka naprieč celou mapou. No nehovorím, je tu jeden. Cast your gaze, Enkidu.
Thaavin member is near. Já vás neznám. Yeah, I stand back, I'm chill. Guard! Murder is done here! Help! No. No murder. Inoki asi nehral? Hral, mám ho prejdeného. Eyes of P mám prejdeného. Mi to páčilo, to bola dobrá hra. Niektoré veci mi tam trošku vadili, ale overall, akože na Soulsovku from non-softwareu bolo veľmi pekne správené. Mne sa mi páčilo, že je to asi prvá Soulsovka, kde akoby máš nejaké naviazanie citové hráča na tú hlavnú postavu, lebo tá hlavná postava vlastne vieš, kto je, zistíš akoby to naprieč tým dejom. Taktiež aj tá Maiden, ktorá ti pomáha levelovať, je akoby centrická postava v rámci vyprávania toho lóru. Čiže sa to akoby overall páčilo tým, že bolo to také viac osobné na toho hráča, čo sa týka deju. Bo väčšina aj tých indie soulsoviek často kopíruje toto od From Software soulsoviek, že tam máš len tie útržky dejú ľavo vpravo. Potrebuješ 10 youtuberov a 3 mesiace, aby to zliepali, aby ti niečo povedali. Ja nemôžem také hry. Je to trošku challenge na nervy, no. Ja som tam mal tiež jedného bossa, na ktorom som sa zasekol na 2,5 hodiny. Akože bol som z toho celkom smutný. Ostatné bolo OK, ale proste sa ti to stane. Je to celkom dosť heavy build, som zistil, tá hra. Ak máš naprd build určitých bossov, tak to dokáže byť podstatne ťažšie. Hlavne akože dexterity buildy sú tam veľmi dobré a advanced buildy sú ako tak dobré. Že až šialene OP, ale teraz tam dali nejaké nové patche, takže aj motivity už začínajú byť fajn, to sú akoby strength. Je tam mali veľkú nevýhodu predtým. Čo by sme išli urobiť tento quest? Poďme urobiť tento quest. Nie som na to od Alexa pozeral Rapid Fire Review, dal tomu 9 z 10. Ja by som dal tomu 8, ale hej, akože 9 je tiež dobré. Takže i dôvod byť pesimistický v určitej hre príliš. On to hral taktiež na kontrolery, takže on podľa mňa akoby nezažil niektoré také malé veci, ktoré som ja zažil na klávesnici s myšou. To je ďalšia vec. A nie na neho je to dosť vysoké skóre. No, tak vidíš. Jeho to ohromilo tiež, že akoby tam urobili veľa toho zaujímavého a na to, že to je akoby malý tím. Ešte to nie je ani tripláčková hra. Grafiku to má rozhodne tripláčkovú. Intra bossov tam boli neskutočne dobre urobené, lepšie než už From Softwareoviek snáď. Je také tie introduction tých niektorých bossov, boli veľmi dobré. Mi daj dole potom to rýchlo, asi niečo, to je len výťah. You are the poet with the foolish tongue? My sense of outrage got the better of me. Who knew words could come at such risk? Few things are more dangerous than the wounded pride of a powerful man. Lead the way and I will shield you from his wrath. Hej, hral na ovládači. Ja som pozeral overall pooly na Reddite, že koľko ľudí hralo Lies of PCC na keyboard versus ovládač a
Ukázalo, že okolo 10 až 13% skúšalo keyboard. A ono sa to akoby na tej keyboarde hrá dobre, len tam sú akoby nejaké veci neohandlované, čo sa týka kamera controllingu a príliš vysokých FPS, príliš vysokej rotácie s myšou, keď sa hýbeš a točíš kamerou a podobné veci. To akoby ti potom zasahuje do toho. The course is clear. Takže v jednej časti myslím, že to bolo nejaký ten druhá chapter, alebo tretia, kde mi to dosť kazilo ten zážitok z hry, keď sa mi tam kamera random otáčala o 90 stupňov. A kvôli tomu som sa vydrbal a podobne, to bolo nepríjemné. Ale keď som to už akoby fixol, tak to šlo fajn. I will release him from that conflict. What? Nikto nič nevidí. Bethesda NPCs. Teraz ma asi uvidia. Mal som najprv povraždiť tých okolo. Well, no. Bye. Prvíme vôbec zavraždiť tých ostatných? Mardar! It's a Mardar! To sú veci, čo by jednoducho mohli pečnúť. Ešte, to je otázka, lebo mne príde, že tam bude nejaká dilema, alebo už viacero akoby Souls like here s týmto malo dilemu, že museli byť locknuté napríklad tie hry na, väčšinou sa to rieši tak, že ich locknú na 60 frameov. Že to proste robí hovadiny. Ja viem, že oni tam mali problémy pri deme. Som im to testoval, že jak tá hra funguje na 60 frameoch, 160, 30. Keď som to dal na 160, to bolo broken. Keď som to dal na 30, tak to bolo broken. Keď som to dal na 90, tak to bolo OK. A na 60 to fungovalo flawless úplne. Uklidni okolí. Uklidni akože zabi? Okay. A ty co odišiel? Počkaj. Oh. Čo sa to stalo? I don't know. Oh, čo sa to stalo? Oh boy. It is safe now. Uklidni okolie znamená povraždi ich. Tady. Murderous beast. Hey, that's stealing! Thief! No. Oh shit. Keď ľudnete veľkú čestu, tak vás aj civili nahlásia. A keď civilom kradnete proste s košou, tak civili nič neriešia. Nechápem. Barakallahu fík. I will write a poem in your honor. Poetry is like music to my ears. All the more so when I am the subject. Then you shall have your music. And your valor will be remembered.
long after we have both passed from this earthly existence. Byli jsme smlouvu. U tuto vyhlídku nemám málo knutu, pojďme tam. Máme něco zakliknuté, něco strašně daleko. Čtyři žetony naraz, jsem myslel, že po jednom ich budeme dostávat. Nice. To jsme lezli zbytočně. Zajímalo by ma, či hen tie smlouvy, že či to je doslova, že side questy, alebo sú v podstate unlimited option, ako získavať žetóny. Čo vám len akoby uľahčujú dokončenie main kampane. Stop. Zdraví. Nože. Doskočím. On se toho nevie chytiť. My s dverami jako člověk. میخوای پاستا رو صدا بزنم؟